Stredoškoláci z celého Slovenska si vyskúšali podnikanie, ktorého produkty sami prezentovali odbornej porote. Na 22. ročníku podujatia pod názvom JA Veľtrh podnikateľských talentov 2017 sa zúčastnilo 250 študentov zo 48 škôl. Podujatie každoročne organizuje nezisková vzdelávacia organizácia JA Slovensko. Študenti na veľtrhu prezentovali celoročné výsledky svojej práce a priazeň poroty sa snažili získať svojimi podnikateľskými zručnosťami. Tá udelila ocenenia v 5 hlavných kategóriách a 2 výberové ocenenia. 8 tímov napokon postúpilo do slovenského finále, ktoré sa bude konať v máji v Bratislave. Oni prejdú akousi mentoringovou fázou. Tá mentoringová fáza bude pre nich veľmi náročná, pretože bude jednak v cudzom jazyku, jednak sa ich bude snažiť tá mentoringová fáza pripraviť, poviem to, na reprezentáciu Slovenska na medzinárodnej súťaži. Najviac ocenení na súťaži získali študenti z gymnázia Poštová. Vymysleli kávovú zmes na jedenie, ktorá šetrí čas, financie a dodá energiu. Inšpirovali ich ľudia, ktorí nemajú čas vypiť si kávu a potrebujú rýchlo dodať kofeín. Celoslovenskej súťaže napokon víťaz postúpi na medzinárodné finále do Bruselu. Dušan Bodnár a Olga Točiková, Televízia Košice dnes.